Ak ste aj dnes stávali s prosbou na vesmír, aby vám zaslal znamenie, či je ten správny čas začať svoj vlastný biznis, tak gratulujem. Vesmír túto úlohu delegoval na mňa. Nachádzame sa na sídlisku Dargovských hrdinov v priestoroch obchodného centra Ondava, kde vám v spolupráci s realitnou kanceláriou Elireal ponúkame na prenájom priestory, ktoré môžu byť vašim začiatkom. Či už snívate o vlastnom bare, ambulancii, kreatívnom štúdiu, možno práve toto miesto je tým, kde vaše plány dostanú konkrétnu adresu. Volám sa Zuzana Kmucová a ak vám môžem pomôcť splniť vaše sny a vízie, tak ma neváhajte kontaktovať, teším sa na spoluprácu s vami.